Ahojte. Dnes si povieme niečo o týchto zo pár obrázkoch, ktoré mám na tejto stene. Môžeme začať sprava. Tieto tulipány vo váze sú od výtvarničky Mileny Ďuricovej. Áno, dobre počujete, Ďuricová je mama speváka Adama Ďuricu. Tie obrazy mám vo všeobecnosti veľmi rada. Na tomto vidíte peknú prácu šticami, ale aj špachtľou. Napriek tomu, že tento obraz tu mám pomerne dlho, ešte stále si nenašiel žiadneho zákazníka, ktorý by ho chcel mať doma. Tuto pod tým máme takú expresívnejšiu, divokejšiu kyticu od Ľudmily Chrenkovej. Ľudmila je, poviem, stará harcovnička, vytvarnička. Býva tu nedaleko Bratislavy, v Ivanke pri Dunaji. No už bude mať pomaly 80 rokov. Jej veci sú vždy veľmi zaujímavé a zväčša plné farieb. Elena Ruta robí takéto nádherné obrazy, ktoré sú zaujímavé tým, že je to v podstate maľba na hodváb. Takže všetko toto je maľba na hodváb. Ona sama vytvorila technológiu, ktorá tieto okraje zastaví tú farbu. Vy, čo niekedy ste malovali na hodváb, alebo sa tomu dobre rozumiete, viete, že farby na hodvábe majú tendenciu sa rozpíjať do zblbnutia ďaleko. A preto sa veľmi často robia povedzme malované šatky, že sa vykreslí sa takou kontúrkou, tá kontúra toho tvaru, ktorý potrebujete. Ale Elena, ona dokázala nejakým spôsobom zastaviť tú farbu, to znamená, že jej tá farba na tom obraze zastane tam, kde chce a takto vytvára takéto nádherné veci. Tu nad tým je obraz od pani Ľudmily Válkovej. Ona nikdy nesklame svojimi krajinkami, svojimi domčekmi, kytičkami. Tiež veľmi pekná olejmalba. To je moja veľmi obľúbená autorka, Soňa Mrázová od Nitry. Ona je multifunkčná výtvarnička. Keď som ju spoznala už pred minimálne 10 rokmi, tak mi začala do obchodíku nosiť také tie textilné potvory so zvyškou látok. A pre ňu je typické tieto nožteky. Ona aj na tých textilných psíkoch a všelijakých pandrlákoch používa takéto nožteky a zjavne aj v malbe. V poslednom čase sa venuje aj keramike nádhernej a preskočím tu, lebo tu práve jedného takého anielička od nej mám. Tento je taký decentný, na takom poctivom drevenom klátiku. Milý darček, milý tučný anielik. Tu máme klasického, typického Aladára Botlíka. Tiež ho poznám pomerne dlho. A chvíľu mi trvalo, pokým som si zvykla na jeho obrazy, pretože všetky jeho obrazy, ktoré som kedy v živote mala v ruke, sú studené. Používa studené farby, studené odtiene. Nikdy v živote obraz od Aladára Botlíka som nevidela, že by hral farbami, alebo veselý, alebo bol nejaký optimistický. V jeho obrazoch, ale tým, ako vyberá si tie farby, do určitej miery aj témy, jeho obrazy majú obrovské napätie, určitú melanchóliu v sebe, možno niekedy takú ťažobu, ale fakt sú skvelé. Tu je úplne extrém opačný. Tento smutný klaun je od Igora Navrockého. To bol obraz na objednávku, chcela som mať klauna. Tak som povedala, Igor, namalujte mi klauna. Tak mám. Tu mám tiež od Igora ešte jeden obraz. Slečinka s cicou. Minule tu bol jeden zákazník a hovoril, že presne takto vyzerala moja bývalá frajerka. Dajte to preč! Hovorím, sorry.
Pančička je rozkošná, aj to dievča je pekné. Takže ak máte podobnú frajerku, s ktorou dobre vychádzate a nevadia vám mačky, tak sem s vami. Príďte si kúpiť tento obraz. Tu máme znova ďalší obraz od Mileny Ďuricovej. Žena. Ona veľmi rada používa do pozadia rybky. Pri veľa obrazoch, keď si človek ich pozrie, tak zistí, že vlastne na pozadí tých obrazov sú rybky. Veľmi krásna olejomalba. Pre Milenu sú typické takéto dlhšie krky, úzke, chudé krky, úzke, chudé ruky. To je pri jej figurách typické. Tento obraz mám veľmi rada a vôbec sa nebudem hnevať, ak ho nepredám a budem sa tu na neho ešte chvíľu pozerať. Táto babička, to ja vždy hovorím, že všetci sme mali takúto babičku kedysi, je od Gabriela Kuráka. A ja som mala, ako moja babička už bola možno modernejšia, možno by som povedala, že ja som možno takú mala prababičku, keď tu si asi nepamätám, ale určite mnohí z nás s týmto obrazom sa vedia vrátiť do spomienok, do detstva. Tu máme zase ešte jeden, zase úplne iný štýl. Áno, je to kovačica. A rúžový panter v kabriolete. To je od rodinky Kňažovicovcov. Oni malujú alebo malovali celá rodina. A tento jeden obrázok máme my tu. Tak pre dnes by to možno stačilo zase. Zase sa ohlásim na budúce. Majte sa pekne, opatrujte sa, noste rúšky teraz už všade, umývajte si ruky.